Takže ja zdravím, moje meno je Toner a my sme Friends Power LP a som tu s... No. Bože! Som na to bude ťažké. Ale čo, nevieš... Dobře, už sa zastredil. No. No, áno, dobre. Po 22. Takže zdravím, moje meno je Toner a my sme Friends Power LP a som tu s ďalším členom Friends Power LP. Jalo. Bože. Tak mi řekni, co mám říkat, ty si tady youtuber, ne ja. Okej, no taký youtuber, že poďme na jahody. Takže zdravím, moje meno je Toner a my sme... Jak se jmenuje? Já jsem to fakt zapomněla. Ježišmaria. Takže zdravím, moje meno je Toner a my sme Friends Power... Do prdele! To nepôjde naraz. Ja to serem. Dobře, no. Takže zdravím, moje meno je Toner a my sme Friends Power LP a som tu Ne, ja neviem. Takže ťa zdravím, my sme... Do prdele, zase povedal, takže ja ťa zdravím a my sme, takže... Hej, počkej, teďka to zkus natočit sám, já musím zavolat té sestřence do toho špitálu, to bude chvilka. Okej, takže ťa zdravím, moje meno je Toner a my sme Friends Power LP a som tu sám. Jej! Dej si mi na Skype, Kaťuška, to nic. No poď.